Dámy a páni, prichádza môj druhý host, Pišta Vandal. Pišta Vandal, ahoj, posad sa, prosím ťa. Ty čo si sa nasťahoval? Ja zdravím vás, tučne. Ty si sa nasťahoval ku nám už definitívne, alebo... Všetko som ja doniesol sa odprezentovať. Mama hovorila, počúvaj, ideš tam tomu Marcinovi, zeber mu všetko. Všetko, ukáž, nech si ne nejak také tela. Čo ja hovorím, tak zeberem si. Ne, ja som z Jura, my tvrdo vyprávame, ale máme maké srdce. Áno. Ale je to iné, jak v Trnave. A hovorí, zober mu upomienkový predmet. Zobral som ti moju sochu. No. Podobáš sa? Veď to som ja, ja no, som dodal, to je, lebo chceli odo mňa fanúšikovia, že daj nám fotku, Pišta. Ale oni s tými fotkami zaobchádzali zle. Ano. Jednu som aj na záchode našiel, no neúctenú. Tak som si reku, hovorím, s týmto nikto na záchod ty nepôjde. Ty si už dávno v budúcnosti. No teraz ešte len tie selfie, ty už 3D tlačiareň. Áno, áno. Rovno vytlačíš na počkanie, to si tam do auta. Nie? No, to, Pišta ale... Vandal v aute bude mať. Ale je to hlinené, je to dosť... Ja aj takto, no. Počkaj, tak opatrne, položím ťa, dobre? To mi robil chalan na Orave, on tam chodí za bytovku kopať hlinu. Aha. A vyrazil poistky na troch poschodiach, jak to piekol. Lebo on ich 70 vyrobil. Oni, na čo mi toľko bude? On, no, to stretneš toľko ľudí. Počkaj, to je vzácne. To je. To by si mal mať aj to číslo, to sa tak robí, keď je zberateľská edícia, že má číslo a podľa toho, aké máš číslo, podľa toho je vzácna. Ja, aj, no tak táto je veľmi vzácna, lebo tá nemá. Jedno, no. To je... To aj Umberto Eco písal, ano. V tých esejach o knihách, som aj knihy doniesol, no, to premosťujem, a on hovoril, že v budúcnosti budú mať cenu iba knihy, v ktorých nie je podpis, lebo v každej už je nejaká limitovaná edícia podpísaná, ano. A tak, a tam čo nič nebude, no, tak ja zásadne nepodpisujem. No tak počkaj, poďme rad radom, lebo to zbytočne budem nejak tu na... Hej, ja len v krátkosti, čak Pištu, jak mám sedieť, počkej, Pištu, poznať... ženy môžu takto, či jak? Môžeš. To. Pištu poznáte, ináč Štefan Chrapa. Hej, Štefan Chrapa vlastným menom. Áno, to už musím byť za vážne. Áno, to dobrý deň. Za seba, dobrý deň, Štefan Chrapa. Áno. Počkaj, ja to zhrniem, lebo to náhodou nevie. Takže spisovateľ, muzikant, pozor, ale že thrash metal. Thrash metal, viete čo je, to za chvíľu ukážem. Thrash metal v kombinácii s redaktorom náboženského vysielania v Slovenskom rozhlase. To je veľmi zaujímavé. Thrash metal a náboženské vysielanie, to je dosť veľká rarita, podľa mňa svetová. No. Lebo tie texty niektoré vaše, neviem, či veľmi ako... Ale minule som sa dočítal, že však tento z Megadeth basák je protestantský pastor. Má teológiu, no a to už je aký drak. No to, to je paráda. No to je taká legenda, viete, oni sú takí. A spisovateľ, to som hovoril, a čo ešte? A ešte aj moderátor teraz, no tak moderátor samozrejme v rozhlase, ale aj teda najväčší Slovák. Áno, že keď ten najväčší Slovák, že Pišta, aby si tam nebol najväčší somár. Tak povedal sused, tak budem sa snažiť, tak veľa si študuj. Toto je cestopis z Brazílie. Ja to všetky ideme? No či ne, ja to mám takto dať. Povedz, tak čo som, to sú krásne knihy. Sú tam, no Havinkovo hovienko, to ti ukážem. Ináč človek sa snaží celý život, ne, že seriózne veci študuje a nejaké one práce a potom napíše Havinkovo hovienko za 5 minút. A to je pre deti? Áno, no tak nie, tak to je filozofický traktát pre dospelých. Jasné, že to je pre deti. To je. V dnešnej dobe už vieš, to je ako... Ale hej, no, tak žijeme v dobe skratky, tak Hav-Hov. Takže pre deti Havinkové hovienko, áno. No tuto je Osmradlavej teniske rozprávková kniha. Osmradlavej teniske. Hej, Pekelná muzika, to je taká autobiografická. Aha, Vandal na divé svini. Na kurze písať, no, že každý o sebe. Ja presne o sebe. A teď, jak mám tie spisovatele, no. V tom, už sa na vás dívam, akože vás musím... Že by som mohol. Že by ste mohol, no áno. Pardon. No jasne, to kľudne. No. Poď. No, Ratlík Karlík o takom malom zúrivom psovi. Áno, to... No, však to nemôžem, ale ďalej pre deti. Zase pre deti. Príbehy z prdiaceho pralesa. Prdiaci prales, krásne. No, tuto je Kapucín Félix, to je misionár Božieho milosrdenstva, kniha rozhovorov, keď nemáte čo písať, tak nejakého človeka oslovte. Môžem spraviť knihu rozhovorov. A to hneď ego poštekli. No, ale... No, samozrejme. A zda máte aj lepšieho niekoho, ale keď nie, tak idem do toho. No, tak... Toto je taký beletrizovaný životopis. Karol Nižňanský, náš z Vrbového, odkiaľ je aj Braňuško Jobus. To bol misionár v Indii. V Indii, áno. Smrteľne chorý chlap, ktorý 100 operácií absolvoval. To je sila. A ešte v tých listoch, lebo mal som celý ten štos,
opisuje jednu operáciu, že si robil sám. Jemu sa robili také výrastky na obličke a že tak som si rozostavil zrkadla, dal som si lokálnu anestézu a začal som sa operovať, vyrezávať si tie vredy. Ja hovorím, že však tak skúsim sa vzadu ostrihať podľa zrkadiel, že sa zbláznim, však budem blázon. A ja som myslel, že to si už urobil. No. Ešte daj rýchlo tú jednu, ukončíme to. A toto je kniha rozhovoru Anton Strholec, s Antonom Strholcom, čo on je aj v najdesiatke Slovákov sa umiestnil. A to mi je taká čest, že teda som ho zažil, že som s ním mohol telefonovať, stretať sa, jesť raňajky, porozprávať sa, poprosiť ho o radu a tak. No, tak ale to je super. Široký záber. Je, no je. Tak. Prosím ťa, no tak, ale čo s týmto? To ti mám vrátiť teraz celé, alebo? Hej. Tak aspoň jednu mi nechaj. Strholca si zoberem, len ja chcem zase venovať jednu, vieš, lebo tí naši... A tieto všetky sú na venovanie. Všetky? Všetky. A ešte tie to sa nám zase nechce posielať všetko, čo blázniš. Tak to môžeme... Koľko minieme na poštovnom. Fakt? Ale niekedy sa to, vieš, ako robilo? Že sa známky natreli mydlom a sa to opečiatkovalo, sa to poslalo a si napísal, že pošli známky naspäť. On ich poslal. Takto. No, ale dneska už dávajú na pošte len tie nálepovacie. No počúvaj, takto, urobíme to takto, že keď nám zase teraz napíšete, tak na Instagram aj na Facebook, tak niektorí dostanú niektoré knihy. Dobre? Na konci relácie sa dozviete, vyžrebujeme a pošleme. Dobre? Takže knižky máme darované. Prosím ťa, tu máš ešte album. Donesol som aj platňu, volá sa Bastard. To je ale tá je krásna. Kapely. To je. To my už sme takí, že ne, že 100 rokov za opicami, my sme 200. Toto vám nepošlem, to si ja nechám. Dobre, to dobre? Som rád. Čak tam je, zvuk nám robil Švéd, taký legendárny. Jednak to chcem, a jednak sa to zle posiela. Áno, to je pravda. Ale pozor, tak aby sme teda nerozprávali, ja mám, kto ste nevideli, tak mám takú krátku ukážku, že ako vyzerá tá hudobná produkcia. No. No, krásne. Dobre, ne? Dobre. Parádne. Prosím ťa. Takže knihy, hudba, to máme prebraté. Poďme, poďme teraz. A ja gitaru chceš ukázať? No, tak ukáž ešte gitaru. Chcem. To je niečo špeciálne, ale... No, to je normálne, že gitara. A to vám musím ukázať, lebo však jen to sú pekné, čo majú tam chalani. Ale keď ma počuli na tom hrať, mi zakázali. No je takáto, hej? Jo, no tak to musí byť, je jasné. To je že šípka, vidíte? Šípka. To je, že keď skočím šípku do vody, tak to vlastne toto skáčem. No krásna a gitara. Oni, metalisti to používame. Áno. Používajú, ale tá genéza to je oveľa staršia, to by som chcel približiť, že boli leniví gitaristi, ktorí chceli hrať na týchto tónoch, tuto. Spodných. To im nechcelo, takto. Takže vyrež nám tú díru. Vyrezali díru a mohli hrať. No, a takto to vzniká všetko. Takto... No, neviem. No, toto si vymyslel teraz. Som čítal o tom. Hej. Áno. No, ale čo to bol za plátok? Už si nepamätám, kde. No. Lebo veľa sa o tom nepíše. No, to nie teda. Poďme mi, prosím ťa, teraz troška o tom Slovákovi porozprávať, lebo však ty to moderuješ. V akom je to teraz stave, ako to vlastne bude prebiehať, aby diváci, ktorí teda netušia, už je nejaká finálová desiatka, alebo ako to je vlastne teraz? Tak tá finálová desiatka sa uzavrela už 1. januára, teraz sú dokumenty, inak parádne je to spravené. Ja som nevedel, že naša história dokáže byť tak sexy, lebo ono to je také obťažité. Takéto meno, vždy to má tú vážnosť. A za tým je normálny ľudský príbeh, víťazstva, pády, zlyhania a do toho odborníci o tom a krásne zábery. Teraz bolo o Jánošíkovi, teraz bude o Štúrovi. Tak Jánošík no, sexy je, no. To je perfektné, ale nielen, Štúr, ako... no, čo ja viem, ale, dajme tomu. Ale hej, však, ale hej, no tak... brada, ja nedám proti, na Štúra dopustiť. Proti vkusu, ako to ano, zase... Ano. A hlavne Modra, to je ten náš kraj. No to áno. No. Jur, Modra, Pezinok. No, a ty čo... si aj nejaký, lebo viem, že tam aj sú jednotliví takí ľudia, čo predstavujú. To aj ty robíš? Nie, tak je to, že každého toho finalistu? Áno, to je, že subjektívny dokument.
talent a každý, kto má taký vzťah srdcový k tomu z tej finálovej desiatky, tak nás prevedie pred kamerami a povie, že a tuto bol Juraj Jánošík a jedol brinzové halušky a druhý povedia, ale nejedol, pretože zemiaky prišli až o 100 rokov neskôr. Čože? No, tak hneď sa ináč pozerajú na toho Jánošíka. Áno, áno, presne, on bol vyživovaný úplne inými potravinami. No, frnžalica. Frnžalica. Čo to pálili, neviem, čo pili tam, však slivky boli. No, a vyvrcholí to čím vlastne, ako to potom? No, vyvrcholí to, bude veľký gala večer, apríla, mája. Ja sa v storočiach orientujem. No tak teraz áno. Dni utekajú, ale nie, ja tak celoživotne hovorím, tak ideš toto robiť a to, ja tak stretneme sa, hovorím. Hej, ale nepoviem, že zajtra po zajtra stretneme sa. Toto je úplne náhoda, že som išiel okolo, kde sa natáča a teraz som tu. No, a to ma naučil ináč jeden... Toto je hláška Karla Gotta. Šiel som tak náhodou kolem, nie? V každom silvestrovskom programe to povedal. Áno. A vlastne ja som v tomto storočí ešte nezažil. Len povedzme, aby sme... Na našej televízii 1. mája je 1. finále mája, veľké finále, tam bude zvolený... Predtým ľudia čo? SMS-kujú, píšu, či čo robia? Ten môj z tej desiatky. A je tam aj tento Tonko Strholec. Z tej desiatky. Áno. Je tam aj tvoj favorit? Áno, Anton Strholec je on môj tvoj favorit. Total. A ja sa aj divím, že sa tam dostal. Je tam niekto v tej desiatke, kto, nechcem povedať, že nie je tvoj favorit, ale si bol prekvapený, že sa tam objavil. Čo ja viem, všetci sú tam v podstate zaslúžení. No je tam Gustav Husák, čo ma prekvapilo v podstate. Ale bol aj najväčší Čech v Česku. Bil, áno. Ja som bola práve, že som mala tú osobnosť taky svojí vyfasovanou. A tam vyhral Karel IV. Tam vyhrál Karel IV., ale takhle, on v podstatě tam vyhrál Jára Cimrman. Ano. Protože Češi, když si měli zvolit největšího Čecha, tak zvolili někoho, kdo neexistuje, ano. Že protože... Ale BBC, lebo to je však licencia, to zakázala, že nemůže fiktivná postava vyhrát, ale rarita je, že v Anglicku to nezakázali, a nie, že vyhrál, ale v nějakej prvej desiatke bol král Artuš, a to je tiež fiktivná postava. Takže oni môžu a my nie, no tak to. No. A já jsem zastupovala Jana Wericha. Ano. Já jsem se snažila prodat Jana Wericha a ten skončil 6. Paráda. A to mohli jste zabrat. No, mohla jsem víc. No a s tou muzikou, prosím ťa, čiže to sú skupina Čat? Áno, a druhá... skupina Vandali? Vandali. Dvoch, ale to je podobná hudba zrejme. No a tí Vandali sú takí melodickejší. Čo sme aj videli, tak to je taký rachot. To sme videli Vandalov či Čat? Čat. Hej, to je, keď hodíte kameň do pračky, keď je na odstredivke, tak rozbije tú pračku, no tak to máme my. No. Je aj iná hudba, ktorú ty počúvaš, alebo len toto? No je, je. Je, lebo ty si... Ja preto to hovorím, lebo však sme sa predtým rozprávali. A on mi povedal, že a ktorý je tvoj najobľúbenejší spevák? Viete, čo mi povedal, že Ivan Krajíček. Fakt! No, ja sa priznávam k tomu, aj keď veľa ľudí si klepe na čelo, aj kvôli tomuto na mňa. Ale tak on bol fenomenálny. Však som tu mal chvíľu aj modrinu, jak sme sa stredli. tak je to také zvláštne, nie? Tak ja mám Ivana rád, ako teda mal som ho rád. Ja som úplne náhodne objavil taký výber, čo vyšiel jeho pesniček v 60. rokoch. Tam sú veľa coverov tam je. Áno. No, akože hudba, ale do toho slovenské texty. A perfektné, akože paráda. On mal taký drive, normálne takto iskrylo. No, lebo tie veci niektoré boli s veľkým orchestrom. Bol to taký swing proste, bolo to aj jazzové skoro. Takže to aj málo kto vlastne pozná, že? Hej. Ale dá sa to pozrieť na internet, to je. Takže odporúčam všetkým. Ivan Krajíček, podľa mňa on ešte zažije takú renesanciu. Mal to s tým Repete, v podstate to také ľudia, že repete. Ale tiež to bol super, že krása.